Objednali ste si montáž okien od firmy za nízku cenu, ale prácu úplne odflákli? Alebo ešte horšie, oklamali vás. Keď sme v Primex začínali, videli sme tento problém v každej jednej domácnosti. Na trhu bolo kopec firiem, ktoré sľubovali nízke ceny a rýchlu prácu. No výsledok? Okná, ktoré absolútne neizolovali, žalúzie, ktoré sa po 2 mesiacoch úplne pokazili a montážnici, ktorí po sebe nechali bordel. Je to až tak ťažké urobiť kvalitnú robotu? Hovorili sme si. Ako malý tím sme často bojovali s nedôverou zákazníkov a nespoľahlivosťou trhu, ale chceli sme ukázať, že sa to dá robiť inak, kvalitne a férovo. Čo sme za tie roky na trhu dokázali? Stovky realizácií po celom Slovensku, viac ako 150 pozitívnych recenzií a ochotný tím ľudí, ktorí vám vždy dobre poradí. Ak teda potrebujete okná alebo žalúzie za priateľnú cenu, bez toho, aby ste sa museli naťahovať s firmami, ktoré vás aj tak oklamú, napíšte do komentáru slovo montáž a prvým 5 ľuďom uplatním zľavu 9%.